V dnešnom vydaní nášho rusínskeho magazínu, ktorým chceme hľadať príčiny, ale aj východiska, ako zamedziť vymieraniu rusínskeho jazyka, sme navštívili obec Radva nad Laborcom, nachádzajúcu sa v okrese Medzilaborce. Táto obec vznikla v roku 1964 zlúčením Nižnej a Vyšnej Radvane. Prvá písomná zmienka o obci Nižná Radvaň pochádza z roku 1475 a o obci Vyšná Radvaň z roku 1440. V úradnom lexikóne osád Uhorska z roku 1713 je obec predstavená ako čisto rusínska. Náboženský súpis obyvateľstva z roku 1806 vedie obec ako grécko-katolícku s rusínskym jazykom kázania. K obci sa viaže viacero známych osobností, či už pedagóg Štefan Kantor, operný spevák Vasil Hricák, herec Andrej Lucík, pedagóg, hudobník a osvetový pracovník Bartolomej Soták. V obci sa nachádza základná škola, ktorá je pomenovaná po prvom riaditeľovi školy Michalovi Sopirovi. V tomto období oslavila škola 100 rokov od narodenia jej zakladateľa. Škola dostala názov po svojom zakladateľovi v roku 2006. Na škole sa vyučuje rusínsky jazyk v rámci školského vzdelávacieho programu. Zavili sme to preto, lebo cítime potrebu vyučovania materinského jazyka. Vyučujeme v druhým a tretím ročníku spojení a samozrejme aj v piatím a sedmým ročníku. Jedným z dôvodov zavedenia výuky rusínskeho jazyka je to, že v nedalekej obci Čabiny sa nachádza rusínska škola, ktorej žiaci po ukončení 4. ročníka pokračujú v Radvani nad Laborcom. So školou sa spájajú i viacero osobnosti, ktoré školu navštevovali. Nachádzame sa tu v našej galerii a miestnosti prvého rektora Michala Sopiru a na jednom paneli môžeme vidieť tú krásne fotografii našich úspešných absolventiev. Za ktorých môžu spomenúť napríklad Vasilia Hricaka, úspešného operného speváka, pána direktora Ivana Pajtaša, riaditeľa Humenského gymnázia, pána Antona Zelinku, pani Fodorovú, samozrejme Ivana Babina, herca, básnika, textára a mnohých ďalších, ktorí robia dobré meno našej radvanskej školy. V roku 2013 bola táto galéria slavnostne otvorená za účasti veľo a veľo bývalých absolventív, ktorí prišli na túto milú slavnosť a nastala krásna družná atmosféra a fakt sme pravom hrdí na také, že naša radvanská škola vychovala takých skutočne veľkých ľudí, osobnosti. Riaditeľ základnej školy sa s nami podelil o svoj pohľad na národnostné vzdelávanie. Je strašne dôležité podporovať a pomáhať národnostnému školstvu za to, že deti, keď sa nebudú učiť svý materinský jazyk, národ, ktorý sa neučí svý vlastný materinský jazyk, jednoducho asimiluje a zahne. Rusínsky jazyk na základnej škole v Radvani nad Laborcom vyučuje aj pán učiteľ Marek Gaj. Už je to 10 rokov, jak tu učíme rusínsky jazyk rýznymi formami. Dalo by sa povísť, že sme skúšali spravda každú formu, či už formou krúžku, alebo sme sa snažili teprve podľa nového školského zákona 2008 roku dať tot predmet i v rámkach školského osvitného programu. No i v dakotrých ročníkach je väčší interes bývšej, v dakotrých interes neje, v dakotrých je to tak napív. Takže sme zrobili z toho v súčasným prebiehajúcim školským roku tak tri grupy. Prvá forma je vyučovania v rámkach školského osvitného programu v ročníkach druhým a v tretím, to je na prvším stupni, a potom v ročníkach piatim a semim, to je na druhým stupni. No, dúmam slúbiť, že najväčším problémom rusínskeho školstva je kontinuálnosť naučania, to značiť dejaké kontinuum medzi tou materskou školou, osnovnou školou, po tým, že by ditočky mohli prodĺžovať štúdiu na srednej školy, po tým na vysoký. Za tot čas, odkoli funguje rusínsky jazyk v školství, na žiaľ sa nám toto ešte tak naplno nepodarilo realizovať, bo jak by boli také medzere. Hej, doteper nemáme na žiaľ srednú školu, na ktorý by sa rusínsky jazyk naučal. I takto vyhľadať, že za 2 roky bude to tá potreba, bo i tu na našej školi. Máme také školiare, ktoré by môže riešili prodlžovať ďalej na srednej školi. Čiže tot problém, my povistí, že je taký do najbližšej doby, ktoré treba riešiť. Školu na Slovensku, kde sa rusínsky jazyk bude ako formou naučať, je pravda, že nie je veľa. Máme len dve osnovné školy, ktoré sú
s naučalným jazykom rusínskym, ale je aj takýľko ďalšie, ktoré sú zainteresované v tým díli, buď formou kružku, alebo formou takou, jak je to v našej školi, v Bradane nad Labricom, že je to predmet, ktorý je v rámkach školského osvitného programu. Cyril a Metod. Máme No, sme sa ešte ani neučili, ale už ich tu máme a budeme vám vysvedovať, budeme tu starší. No a potom určite ste čuli o Hladovcovi. Tady tu máme i naša Rika sa tak volať. Tady tu máme jeho obrázok prísumok, kňaz Hladovec. Taká legendárna osobnosť, tež budeme vám vysvedovať. Rýchle je byť do vida, divá sľda porodila, porodila blahodáti, neporočná divá báti Mária. Požilaná syni, vyflejemsko jaskyni, vosi divu potišaje, pomáhaje Márii. V čase natáčania nášho magazínu vystúpili žiaci základnej školy v tunajšom domove sociálnych služieb. Dobrá šdajeca i svi dobrá šajeca, pred 2014 rokami jasná zvizda pojavila sa. Ja so svojima pastoriami prešiel poklonity sa i povisti obrad jeho roždestva. Roždestvo Tvoje, Christe Bože náš, vo sia mirovi svit razuma, v nebo zvizda služaš ti, zvizdoju učahu sia, tebi klaňati sia somcu pravda, i tebe vidíti slovo sota vostoka. Proslavľajú Boha i vás preprošajú, što tak smilo u vašu chatu stúpajú. Ja ne sám, ja i brati majú, ktorí prišli z dalekého kraju. Slava vo vršni Bohu i na zemi mír, vo čelovici blahovolený je. Što tak šumno zvučiť? Až ľubo sluchatý, to nemáš obedy, zemno pusta hlasa. Nebojte si ja, pastore, pastore, radosť vám zvyšajem, i Boh dnes narodil sa, rodil sa, Kristus Boh poplotil sa, i z divné tlinoj, i z brené poročnoj. Aliluja, aliluja, aliluja. Ideme s onomi, ideme si do Viflejema, kde Boh zrodil sa i oplotil človeka. Naj bude doroha naša bohosko ríša i razom zaspívajme holosom pobožnišom. Viflejem i novina, diva srna. Čudesný poradný, Boh silnej, otec zvyšnosti, vladaka pokoja. Veľká bude jeho sila a na prestole Davida i v jeho cárstve bude večný pokoj.
bo byť krypiť i stvrdiť jeho právom i spravedlivosťou od teper až na vyka. Mnoho raz i mnohoma spôsobami hovoril dávno Boh ku našim otcám čerez proroky. No teper, v posledním časi, hovoril ku nám čerez Sona, ktorého postavil za následníka všetkoho a čerez ktorého sotvoril i vyka. Jednu zo svojich obľúbených piesní nám zaspievali klient domova sociálnych služieb. Teče voda kolomutná, milá moja, čo mi je smutná? Ja nesmutná, len srdita, moja bola s noči byta. Ja nesmutná, len srdita, moja bola s noči byta. Byla mene mati s noči, pro Ivankove čorne oči, ще казала буде бити, щоб Іванка не любити. Русинский магазин Зрадвання над Лаборцом са уж хили ку концу. В ďalšej časti zavítame do obce Čirč, nachádzajúci sa v Staroľubovnianskom okrese. Dovidenia na budúce.